Mne sa zdá byť celkom zaujímavý ten záver toho filmu, kde vystupuje Fedro Flašík s tým svojim typickým cynizmom, hovorí, ako vyrábal Roberta Fica na základe nejaké relácie o varení, kde si vybral kľúčové slova a vyrobil ten finálny produkt. Roberto, no nie, on, on to je ako metafora. To áno, áno aj, ale vyrobil no, toho nového mečera, takého kultivovanejšieho. Aj celkovo tá atmosféra toho, toho mítingu, ktorý tam zobrazuje, že to sú stále tí istí ľudia, tí istí dôchodcovia, rovnakí slovník. Len sa zamilovali do Roberta Fica, je to monumentálnejšie a modernejšie. Uh -huh. Že zažívame to isté, čo tu bolo pred 20 rokmi, len v bledom odrom? No to je to fascinujúce, že ľudia si hovorili, že keď vymrú tie babky demokratky, že teda to bude celé inak. A ja som si ako detsko predstavila, že už budeme riešiť také iné problémy, ktoré sa budú viac týkať robotov alebo niečoho ale, ale čím ďalej, tým viac zistujem, že sa trošku ako točíme v tom kruhu, alebo že je to nejaká špirála, ale neviem, či vedie úplne dobrým smerom. A, a to vlastne ma na tom aj najviac prekvapilo, keď som ten film točila, že ono to, furt je to isté vlastne, že, že sú to ako keby nejaké modely chovania, ktoré máme nejak hlboko zakodované ako ľudia, nielen nie ako Slováci. A, a, potrebujeme vlastne tých záchrancov, politikov, ktorí ani nie sú od toho, aby nás niekde zastupovali, ale aby nám dávali ako keby tú nádej a, a, a tú show, proste, ktorú potrebujeme. Bude ďalší film Oficovi? <laughs> a, ne, nie, teraz nechystám film oficiový. Akože robiť film o politikovi, takomto ako je Mečiar alebo Fico, to ťa tak vyšťaví, že teraz by som chcel robiť skôr niečo nejaký. Zase fiktívny film. No, lebo si to načala na konci filmu o Medšerve, čiže by to bolo aj logické. Čiže nie je to výzva? Uh, pravdu povedať si teraz o tom vôbec neuvažujem. <laughs> lebo, uh, lebo robím nejaké iné projekty. Ale neviem. Neviem, čo bude. Možno bude film Oficovi, keď sa mi bude chcieť, Keď sa bude niečo stane, že to treba. No, alebo, ale tak alebo niekto iný môže tiež robiť filmy o politikoch všetko. Nemusím byť len ja, Zuzapiu